ľudia, moje meno je Blooder a vítajte pri 4. epizóde zo serveru MC Titan Pokémon. Tak teraz začíname na druhom poschodí, lebo vám chcem ukázať zmeny, čo sa tu diali vo skrine. Takže prvá zmena, som si tu postavil túto obrovskú pec na tie odliadky. Mohli ste to vidieť v gamerovom Futurecrafte v 7. epizóde. Tuto v Challengeri, už tu mám nejakých Pokémonov, vidíte, tuto mám Turtwig, Eevee, Pichu, Charmander, Pachirisu a Piplup. A spravil som to tak, že tuto je Eevee, tak Eevee máme chytenú. Teraz tuto je Charmander, Charmandera máme chyteného a Pachirisu máme tiež chyteného, čože je tu. Hopla. Áno, hovoril som, Eevee máme chytenú, je práve... je tuto. Takže... ideme trošku s ňou expiť, vezmeme si aj Pachirisu a Charmandera. Ne, Venusaura chcem dať preč, to je moc veľký level. Charmander má level 10, Pachirisu 18 a Eevee 11, čiže ideme sa trošku naexpiť na nejakých slabúčkých Pokémonoch. Najskôr by som začal tou Eevee, pretože ju dneska vyvinieme. Podľa názvu ste si mohli všimnúť, že... No vlastne podľa názvu neviem ešte ako sa to bude volať. Igglybuff. Poď sem. Eevee. Na Igglybuff. Tak. Tekl. Tekl nás mrda. Nudle na tebe. Tak 60 XP. Ja sám neviem ešte v čo to vyviniem. Môžem to vyvinúť asi do Vaporeona, Flareona, Jolteona a do Umbreona, ale Umbreon potrebuje asi 50 level. Ja sa tu ešte opýtam, aký je vývin na Eevee. Uvidíme, či niekto odpíše. Nejaký. Shit, nikto neodpisuje. Kašľať na to. Je tu niekde verejný enchant? No bol, ale už tu není. Ja dám tej Eevee ešte jeden level. Spravíme to na 12 a hneď ju vyvineme. Ale do čoho? Do čoho? Ja neviem. Scyther do duo. Do toho do dua by sme sa mohli pustiť Eevee a potom to prenechať Pachirisu. Dúfam, že nám ju nezabije. Wow, rýchlo vymeníme za Pachirisu. Wow. Spark. Skúsime, jak to ubere. Pekne to ubralo. Dobre, Pachirisu. Skúsime Bite. Lebo bite je kúsnuť, ale neviem, čo to je. Bite. Charmander! Ember. Tak, dúfam, že nám vydrží Charmander. Ne. Eevee, si posledná nádej. Prosím, prosím, teraz nech nás netrafí. Ne. A, slepý, netrafil sa. Posledná rana. Jo, 12, 13, 14. Prudký útok sa naučila. Tak určite to vymeníme za Growl. Super. Čiže Eevee už má level 14 a mohli by sme ju dať do 16. A vlastne
tam Jolteona by sme. Dali by sme ho asi v Jolteona? Neviem. Ešte sa rozhodneme asi nejaké kamienky. Jablka. To si musím šetriť, pretože to dám na rare candy. Aké tu mám kamene? Kde máme kamene, sakra? Ja sa stavím, že ich zase učorkoval niekto. A toto som vykladol jednu vesničku, čo som našiel. Shit, a tuto máme Thunderstone, Firestone, Waterstone, Leafstone a Moonstone. Čiže tí, ktorí neviete, z jakého kameňa sa vyvinie. Z bleskového sa vyvinie do Jolteona, z ohnivého do Flareona, z Water do Vaporiona, z Leaf do Leafeona tuším a Moon cez večer do Umbreona alebo Ambriona, neviem jak sa to vyslovuje. No nič, spravíme tej Eevee ešte tí 2 levely a hneď ju vyvinieme. Jolteon. Rozhodol som sa, že to bude Jolteon, pretože Vaporiona som tu videl som tu aj Flareona, ale Jolteona sa vám priznám, že som ešte nevidel. Jolteona som nevidel. Čiže asi tak. Dáme si warp centrum, zase to tam bude lagovať jak cip. No, jasné. No, dobre, 30 aspoň. No, fuj, Charizard, ja mám lepšieho. Tak čo, ja mám level 40. Oh. Dobre, už to je lepšie. Ale nebudeme radšej bežať. Tak uvidíme. Či musíme nájsť nejakého Pokémona, čo má level o niečo väčší. Miltank, koľko máš level? 12, to mi je na hovno. Nehovorte mi, že je lak. Není lak. Fetuje. A prečo som nevidel Eevee, ten Pokéball, jak letel? Neviem. Nejaký divný bug serveru. Ale budú to teraz opravovať, jak bolo na 1.6.4. Tam im to, že vraj nelagovalo, že ani im nepadali servery. Spearow, desina. Pome. Pikachu. Takže počkej útok na Spearow. Ovláda ho. Niekto tu má Pikachua. Výborne, Eevee. Nenechaj sa zahambiť. Výborne. Dostali sme kura. Keď zabijate Spearow, tak dostanete jedlo. Draveblame. To je svinia. Gloom 28. Pustíme sa do toho a dúfam, že nás nezabije teraz ako na jednu ranu. Takto som si myslel docela moc. Spark Nanu Pachirisu. Gloom je škaredý, fuj. Z čoho sa vlastne vyvíja. Ani sám neviem. Ale je to nechutné. Počkaj, ona dala spací prach. A Gloom je paralizovaný a nedokáže sa hýbať. To je super. Absorboval. On si doplnil životy a nám ubral. Hejzel, tento Gloom je taký vychcaný. To je najhorší Pokémon. Né, Pachirisu. Charmander. Charmander. Poď na to, Charmander. Ember. Výborné. Ne, ja som zaspal. Charmander zaspal. Charmander stále spí. Sweet Scant. Musím sa zobudiť. Ne, stále spím. Si dala spací prach, čož nechápem. Ne, stále spím.
Do prdele. Gloom. Charmander sa zobudil. Jo. Výborne, Charmander. Gloom. Smial by som sa, že by sme ešte vyvinuli. Né, dneska Charmandera. To som si moc myslel. Bože. Pozrieme, aké sú tu warpy. Warp Articuno 12. What? Warp. Skúsime dať, že Warp Moltres. Čo to je? Aha, to je svatyňa Moltresa. Aha, čiže ja keď budem mať naplnený orb na Moltresa, tak ja ho tam dám a on by sa mal spawnúť. Keď to dobre chápem. Kto sem dá region, má ban. Max. No tak to by bola pekná svinárna, lebo do regiónu môže ísť iba ten, čo ho vlastne založil. Tuším, tam ešte niekoho môže pozvať. Ináč sme v mesa bajome, jak som si všimol teraz. No, to je Artur, to je oný, tréner. Vlaký hovnocuc. Tak dáme si ešte jeden bojík. Vyvinieme Eevee a ukončíme to. To čo je? Lunatón? Nechcem, fuj, mne sa to nepáči. Škaredé. Také polokoleso už iba proste. Jak to vyzerá na mape? Tam je asi veľká rieka. Dneska som našiel toľko pokélu tu ľudia, že není možné. A boli tam samé elixíry a blbosti. Ináč našiel som aj dedinu, odtiaľ mám mrkvy. Dobre, neviem prečo sa nepočujem, keď som jedol. Skúsme sa dostať na túto veľkú horu. Vyvineme a ukončíme. Potrebujeme ten Thunderstone. Keď do 2 minút nenájdeme žiadneho Pokémona s primeraným levelom na zápas, tak kašlem na to, ja ho vyviniem. A tam som videl nejakých Pokémonov, len sa mi tam znížila render distance. Kde ste? Hajzli. Nehovorte mi, že sa mi to zdalo. Asi áno. Wow. Šajt. Wow. Parkour. Druhý, tretí, štvrtý. Trio. Dactrio. Dactrio. Koľko máš level? 20, to by sme risknúť mohli. Trio. Takže prudký útok na Dactria. Dobre, Eevee, no to si docela posrala. Pachirisu. Uvidíme, jak si poradí Pachirisu, pretože Pachirisu je bleskový typ. Spark, poď na to. Čo ti? Na jednu ránu? Charmander. Ember. Ty kokos, na ránu ja nedám ani jeden útok. Jeden som dal to, čo bol iba prudky. Hajzel. Dactrio, posraný. Dáme si ho. Kašlem na to. Nespravíme už ani jeden level. Idem vyvinúť. Ale dáme toho Jolteona? Dáme Jolteona. Eevee, poď sem.
Jolteon. Hui? Tak. Eevee is evolving. Jak sa aj toto mení, proste úplne. Eevee! Eevee, vyviem sa mi v Jolteona. Ó, to vyzerá epic. Jak rastie. Ježiš, aké pretahnuté uši. Jolteon. Jolteon! Hrabka, ja mám Jolteona. Jolteon! Uvidíme, že či budú závidieť. Jo, mám Jolteona. Jolteon! Jolteon! Bože, ale aký je epic. Poď si dať zápas. Jolteon! Dobre, skúsime. TPA. Ja mám Moltresa. No, sa máš teda. Not full. Uvidíme, že čo zmôžu. Čo zmôže hlavne Jolteon. Ja si tam ešte dám rýchlo Drapiona. Rýchlo ešte Agrona. Prodám Dita. Dito tu není. Aspoň myslím. To nech to príjme. Keď je taký machera. Chce si dať zápas s Jolteonom. Woohoo! Wow. Tuto to vyzerá epicky. Nemôžem s nima bývať. Ja chcem s nima bývať. Aha, oni chcú tam mať tú epickú podlahu. Je lak. Je lak do prdele. A prečo mi nejde vyvolať Pokémon potom? Keď není lak. Nechápem. Ja som si sem dal Jolteona. Som ja debil. Shit, mňa nejde vyvolať Pokémon, to čo je? Počkaj, ja sa pozriem. Options, controls. Kde sa to pozera? Next Pokémon, Previous Pokémon, Descent, Send Pokémon, R-ko. Dáme to na Ečko. Ne, na Kvečko. Ne, na Zko. Ne. Tak na... Čo to dáme? Sakra. Dáme to na M, na N. Dáme to na N-ko. Stále to nejde. Neviem prečo asi mám ja nejaký lak. Alebo nechápem proste. Topiť. Mám tam krv. Blood. A teraz ma to nezabíja. To čo je? Už áno. Nechápem prečo sa mi nechce vyvolať Pokémon. Fakt divné. Áno nič. Ja už by som si tento diel ukončil. Čiže dneska sme spravili dosť veľký pokrok. Z Eevee sme si spravili Jolteona, čo je bleskový typ. A na budúce s ním budeme trošku bojovať. Expiť Charmandera napríklad, aby sa vyvinul do Charmeleona. A potom do Charizarda. Takže ak sa vám páčilo video, tak zanechajte like, komentár. Môžete dať odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže čus.